Mám pre vás jednu otázku. Je to Big Mac? Alebo to nie je Big Mac? Toto je otázka teda nie len pre vás, ale aj samozrejme pre mňa, pretože ako dobre všetci vieme, tak McDonald's spustil v podstate takú nejakú ponuku, už to je nejaká tá doba, s tým, že vytvorili akéby dva nové Big Macy. Myslím si, že všetci dobre poznáme Big Mac, je to vlastne ikonický burger od McDonaldu, ktorý bol prvýkrát predstavený v roku 1967, ak sa nemýlim, a jeho receptúra sa absolútne nezmenila. V podstate vyzerá, dá sa povedať, že úplne rovnako. Jedna, že má na spodku, jedna v strede a jedna na vrchu, je tam nejaký ten šalát, je tam syr cheddar, je tam Big Macovská omáčka, cibulka a kyslá uhorka, ale McDonald prišiel s upgradeom tohto Big Macu a doplnil do Big Macu slaninu, čo vlastne znamená, že to je Big Mac Bacon, lebo tam je proste slanina navyše, a potom je ešte Big Mac BLT, kde je vlastne ešte aj paradajka a tiež slanina. A keďže ja som extrémny fanúšik paradajky v burgeroch, tak ma táto zmena príjemne potešila, pretože paradajka v burgeri podľa mňa musí byť. No a rozhodol som sa, že idem do auta a idem si kúpiť Big Mac a Big Mac BLT a otestujeme, že aké to vlastne je. A zodpovieme si otázku, či to je Big Mac stále, alebo to nie je Big Mac. A všeobecne sa mi aj dosť páči taký ten celkový marketing okolo toho, čo McDonald robí. McDonald robí celkom dobré marketingové také ťahy, dá sa povedať, aby s tým upútali. A je to taká dosť kontroverzia, hlavne teda keďže Big Mac funguje tak dlho v rovnakej receptúre, takže či to je ešte stále fakt ten Big Mac, na ktorý sme zvyknutí, a že či to je vlastne veľký zásah do receptúry Big Macu. A páčia sa mi aj samozrejme reklamy, ktoré McDonald proste robí. Tak sa tam aj dvaja ľudia hádajú s tým, že či to je Big Mac, alebo to nie je Big Mac, a tam si posúvajú ten Big Mac v jednej reklame. No počkať, ja nechcem ten tvoj, nie je to Big Mac, Big Mac. Takže je to Big Mac? Nie. Je. Nie je. Je. A nakoniec tam ešte aj dvaja pracovníci sa tam tiež nezhodli na tom, či to je Big Mac, alebo to nie je Big Mac. To nevymyslíš. To je jasné, že je to... Nie je Big Mac. Počkaj, čože? Takže som zvedavý aj ja, čo na to poviem, ale ja sa takýmto upgradeom nebránim, hlavne keď tam ide o paradajku. Ak ste tento Big Mac už mali, tak kľudne mi napíšte do komentárov, čo si myslíte o tom vy, že či to je teda Big Mac, alebo to nie je Big Mac podľa vás. Oh, McDonald, farmu mal. Tak to bolo dobre falošné. A ideme si po náš Big Mac, ktorý nie je Big Mac. Jež, to je najhoršia rampa na svete, ty kokos. Pre vydanie parkovacieho lístka stlačte ľavé tlačidlo. Kokos, to je dobre tesné parkovanie. Zaparkovaný som, za mnou je McDonald a ideme si po Big Mac, ktorý nie je Big Mac, alebo teda možno je Big Mac. Ideme si po možno Big Mac. Zatiaľ by som to nazval tak. Ok ľudia, aktuálne idem z McDonaldu a mám aj obidva Big Macy, čo som veľmi rád teda. Čo som si zobral takú jednu vec, ktorú som ešte nemal a je to v podstate tiež medzi novinkami, tak som to chcel ochutnať. Tak si rýchlo strihneme takú rýchlu ochutnávku ešte tohto. Sú to v podstate cheddarové hviezdičky, vyzerajú nejako takto za 2,90, 3 takéto kusy. Reálne som čakal, že budú trošičku menšie a vyzerajú by celkom veľké, takže som s tým spokojný. Dosť sa to tak roztápa, že už teraz cítim, jak sa to riadne roztápa, inak cheddar mám celkom dosť rád. Reálne musím povedať, že nie je to nejak extra zlé, zaujímavé obzvláštne zase nejakej novej ponuky v podstate. Ale musím povedať, že takéto veci mi chutia viac asi s mozzarellou. Nejaké mozzarellové guličky, mozzarellové sticks, a možno by bolo toto lepšie trošku mozzarellové, ale samozrejme to je trochu iné pre obzvláštnenie. Že nie je to zlé, však to ani v podstate nemôže byť zlé, lebo keď máte radi sír, tak to určite je dobré pre vás. Ale určite je lepšie asi to mozzarellové. Ale príjemné, zaujímavé obzvláštenie. Samozrejme 3 € za 3 takéto kúsky. To je trošičku drahšie, ale predsa len cheddar je drahší všeobecne ako nejaká mozzarella, takže možno aj preto. Takže toľko asi k hviezdičkám a poďme si rýchlo domov ochutnať náš Big Mac, dokiaľ ešte teda teplý, takže ideme rýchlo na to.
Takže máme to tu. Poďme sa na to rovno pozrieť. Samozrejme rukavičky si nasadím a Big Mac BLT zhodnotím. Servítky, výborne. Jeden Big Mac a máme tu aj druhý Big Mac. Vidím tu nejaký QR kód. Je to ešte Big Mac? Hlasuj. Skúsim si to otvoriť. Teraz mi dalo normálne McDonald'skú stránku a je tu, že je to ešte Big Mac a tam máš normálne, že hlasovať. Môžu tu hlasovať, že je to Big Mac, nie je to Big Mac, to je Big Mac Bacon. A potom to je, že Big Mac BLT a to isté vlastne tiež môžete ako keby teda hlasovať. Otvoríme si tu Big Mac. Ty kokos, to je pekne naprataný Big Mac. Čekujte to. To je, že huge, ale je tam strašne napratané. A druhý Big Mac, klasický Big Mac. Toto je samozrejme ten BLT a nie je to ten bacon, pretože vlastne jediný rozdiel medzi Big Mac BLT a Big Mac Bacon je to, že tam je vlastne aj paradajka navyše. Takže pre ušetrenie peňazí som si zobral radšej iba tento, pretože tam nie je nejaký extra rozdiel. Proste dám si preč paradajku a mám Big Mac Bacon, takže je to jedno. Môžem to aj takým spôsobom ochutnať. Vole, tento je akože fakt naprataný, normálne toho šalátu tam je, že brutálne veľa. Takto vyzerá klasický Big Mac BLT. Tento Big Mac BLT vyzerá extrémne byť rozpadnutý, ty vole. Úplne, že je rozbombardovaný celý. Ak sa pýtate, že koľko takýto BLT stojí, tak Big Mac BLT stojí 6,20 a klasický Big Mac stojí 4,20. Takže v podstate za dve paradajky a za nejaké 3 slaninky si zaplatíte o 2 € navyše. Ak by ste chceli iba Big Mac Bacon, teda iba so slaninou, tak ten vás vyjde 5,70. Dám dole túto prvú bulku. Tu vidíme samozrejme prvé mäsko, to dáme dolu, vidíme tu dve paradajočky, čo ja mám velice rád. Ja som si aj hovoril, že v Big Macu by mohla byť paradajka, pretože je to dobrý burger, ale strašne mi tam chýba voľačo svieže, ako nejaká paradajka. A oni ma normálne že vyslyšali a dali mi tam paradajku, čo ale ma nevyslyšali je, že tam dali aj slaninu. Pretože ja zase slaninu v burgeri až tak teda nemusím. Máme tu 3 takéto plátečky. Je samozrejme škoda, že vlastne není Big Mac iba s paradajkou, je iba so slaninou, ale iba s paradajkou není. Ale pravdepodobne, keby si vypýtate, tak vám normálne z toho Big Mac BLT dajú preč tú slaninu. Alebo možno, ak sa to dá, tak by som si doplnil do Big Macu paradajku. To by podľa mňa vyšlo ešte aj lacnejšie, keby si tam dáte iba paradajku. No a to je v podstate asi všetko iné, čo tu máme. Iba tieto vlastne dve ingrediencie. Ostatok by mal byť úplne rovnaký. Nič tam nemáme iné navyše. Uhorku, šalát, strednú žemlu, znova hovädzie mäsko, znova syr. A to je v podstate všetko. Rovno to zbaštím teda. Oh, let's go! Teším sa na to. OK, takže, čo sa týka chuti, tak je to bezpodmienečne lepšie. Je to 100% lepšie proste. Ako by aj nemohlo to byť lepšie, keď tam mám vlastne moju obľúbenú paradajku. Tá slanina mi tam nejako extra nevadí proste. Keby to bolo samozrejme na mne, tak by som tam dal nie 2 paradajky, ale minimálne 3 alebo 4. Ale zase to som samozrejme ja. Nie každý má rád paradajku ako ja. Skúsim ešte teda ochutnať tento klasický Big Mac, či tam zbadám nejaký teda extra rozdiel. Akože reálne Big Mac sám o sebe je brutálny burger, je to fakt vynikajúci burger, ale veľmi ťažko ho je vylepšiť. Takže keďže sme tam pridali tú slaninu a paradajku, tak sa to malinko trošku zlepšilo, pretože tam má trošku iné chute, ale povedal by som, že tento burger zlepšili tak maximálne o pol boda. Asi pol boda, proste, pretože za mňa Big Mac má nejakých 9 bodov podľa mňa. A tento burger má tak 9,5. Je to trošičku lepšie, ale aj to preto, že takýto brutálne dobrý burger sa len veľmi, veľmi ťažko dá ešte vylepšiť. A akože reálne, za tie 2 € plus sa to podľa mňa ani neoplatí. Ten polbodík navyše. Takže radšej by som si dal normálne klasický Big Mac, ušetril 2 €, ale ak chcete nejaké obzvláštenie, tak určite je dobrý ten burger. Takže moje záverečné zhodnotenie, či si myslím, že to je stále Big Mac, alebo to nie je Big Mac, tak podľa mňa tento Big Mac BLT je Big Mac. Ale samozrejme trošičku upgradenutý. Takisto ako máte nejaké auto novšie, ktoré má stále rovnaký názov, napríklad Kia Ceed, tak samozrejme sú aj nové Kia Ceed, aj staré Kia Ceed, ale stále to je Kia Ceed. Len trošičku upgradenutá. Takže podľa mňa to je Big Mac, aj keď by sme mohli diskutovať o tom, že vlastne Big Mac je Big Mac a mal by byť stále Big Mac a nebolo by sa tam proste nič meniť, pretože to je stále tá istá jedna receptúra a nič tam proste sa nemôže zmeniť, pretože Big Mac musí ostať Big Mac a musí byť úplne rovnaký. Ale máme tu podľa mňa upgrade a meno Big Mac BLT je ten upgrade, proste to BLT. Takže je to Big Mac, alebo to nie je Big Mac. Je to Big Mac. Je to Big Mac. Tu sú ešte aj percentá, že koľko ľudí so mnou súhlasí a koľko so mnou nesúhlasí. 74% ľudí tu zaznačilo, že to je Big Mac. A aj Big Mac BLT je 70% ľudí, že to je Big Mac.